Ružový koberec. Ružový koberec. Dobre, ale dneska chcem povedať, že bude speciálne video. Vidieť špeciálne video. Budeme natáčať celý náš deň. Náš deň bude štandovný. Ale dneska len som musel povedať, že to, že v podstate akoby budeme natáčať nás celý deň, hej, tešite sa na to. Večer to vyjde. Vlastne o 6 ráno.